Vitajte, cestovatelia v čase. Dnes sa spolu ponoríme do najtemnejších zákutí stredoveku. Do sveta, kde moc kňaza nebola len o modlitbe a viere, ale aj o strachu, trestoch a kliatbách. Pripravte sa na rozprávanie, ktoré vám odkryje tvár stredovekého duchovenstva, akú v školských knihách nenájdete. Predstavte si, že žijete v časoch, kde jediný hlas kňaza dokáže rozhodnúť, či budete spasení, alebo navždy zatratení. V stredoveku bol kňaz viac než duchovný pastier. Bol sudcom, vyberačom daní, aj vládcom nad ľudskými dušami. Ľudia ho uctievali a zároveň sa ho báli, pretože jeho moc presahovala hranice viditeľného sveta. Dnes sa pozrieme na temnejšiu stránku tejto moci. Dozviete sa, aké tresty udeľoval bežnému ľudu, aké zákony vynúcoval a čo sa stalo s tými, ktorí sa vzopreli cirkevným pravidlám. Kňazi neboli iba služobníci oltára, mali aj významné hospodárske a právne postavenie. Získavali desiatky od poddaných, kontrolovali mestské trhy a ich slovo malo váhu aj na kráľovskom dvore. V mestských knihách z 13. a 14. storočia na území Slovenska sa často dočítame, že kňaz bol povolaný ako svedok pri súdoch, alebo že bez jeho požehnania nemohol byť otvorený nový cech. Kňazi vlastnili pôdu, na ktorej pracovali roľníci, a tak mali nielen duchovnú, ale aj hospodársku moc. Niektorí boli radcami kráľov a kniežat. V Bratislavskej kronike z roku 1379 sa píše: Moc kňaza je taká, že kráľ ho počúva a ľud pred ním klačí. Cirkevné a farské súdy viedli samotní kňazi. Nesúdili len hriechy duše, ale aj skutky proti cirkvi. Rúhanie, čarodejníctvo, kacírstvo, bigamiu či dokonca porušenie pôstu. Najväčšou zbraňou bola exkomunikácia, vylúčenie zo spoločenstva. Kto bol vyobcovaný, stal sa vyhnancom, nemohol uzatvárať obchody, sobášiť sa, ani byť pochovaný na posvätenej pôde. V kronike z 14. storočia sa píše: Ten, koho kňaz uvrhne do kliatby, je ako morom nakazený, každý sa ho straní. Za rúhanie hrozili prísne tresty. V mestských knihách Nemecka a Čiech nájdeme zápisy o ľuďoch, ktorým vypálili znamenie na tvár alebo im odrezali jazyk. V banskošťavnických záznamoch z 15. storočia sa spomína prípad, keď muž, ktorý odmietol zaplatiť cirkevnú pokutu a vysmial kňaza, bol 3 dni prikovaný na pranieri a následne vyhnaný z mesta. Kňazi kontrolovali aj každodennú morálku. Sledujú, kto chodí na omše, kto porušuje pôsty, kto žije v cudzoložstve. V zápisnici mesta Košice z roku 1402 sa uvádza: Žena pristihnutá v hriechu smilstva bola vedená ulicami bosá, s povrazom okolo hrdla, kameňmi hanená. Nešlo však len o hanbu. Cirkev vyberala pokuty aj za tie najmenšie priestupky. Nenavštívenie omše, hádku pred kostolom, či dokonca svetokrádež. Tieto peniaze končili v cirkevných pokladniciach a posilňovali moc kňaza. V zápisoch mesta Trnava z konca 14. storočia sa zachovalo: Kto na nedeľnú omšu neprišiel, dal 2 kurence alebo 3 groše. Keď sa objavili podozrenia z čarodejníctva, bol to opäť kňaz, kto stál na čele vyšetrovania. Už v 14. storočia poznáme prípady, keď boli ženy obvinené z paktovania s diablom. Niektoré skončili v mučiarniach, iné na hranici. V mestských knihách sa dočítame: Tá, ktorá šepkala nad kravou a mlákom, bola uznaná za čarodejnicu a vydaná ohňu. Kňazi vykonávali aj exorcizmy, vyháňanie démonov. V kronike Spišskej kapituly sa nachádza zápis z roku 1427. Dievča z dediny kričalo hlasmi mužskými a hovorilo v rečiach neznámych. Kňaz nad ňou konal modlitby 3 dni a noc, až kým démon neodišiel, zanechajúc dieťa vyčerpané. Niektoré prípady však vyzerajú skôr ako choroby, ktorým ľudia nerozumeli. Epilepsia, hystéria či duševné poruchy boli považované za posadnutie. No pre bežný ľud to bol dôkaz,
že kňaz bojuje proti samotnému diablovi. Kňazi prísne trestali rúhanie, čarodejníctvo, svetokrádeže a hriechy proti cirkevnej disciplíne. No zároveň často prižmúrili oči pred násilím zo strany šľachty alebo pred tým, keď mešťania darovali cirkvi dary a peniaze. V kronike z Levoče sa uvádza: ten, kto zbil svojho suseda, dal kostolu nový zvon a bol znovu prijatý. Za neúčasť na omši hrozili tresty od peňažných pokút až po verejné pokánie. V zápisoch sa uvádza, kto 3 nedele za sebou neprišiel, musel bosý stáť pred kostolom, kým všetci nevstúpili. Okrem fyzických trestov prichádzali aj tzv. Pokánske tresty. Človek musel pešo putovať stovky kilometrov, verejne nosiť znak hriešnika alebo dokonca spať niekoľko nocí na cintoríne, aby očistil svoju dušu pred Bohom. V niektorých prípadoch bol hriešnik donútený postaviť kríž pri ceste alebo financovať časť kostola. Stredoveký kňaz bol svetlom aj tieňom svojej doby. Bol ten, kto krstil novorodencov, žehnal snúbencom a odprevádzal mŕtvych. No zároveň bol aj sudcom, ktorý rozhodol o treste, o hanbe, a dokonca o živote a smrti. Pre obyčajných ľudí bol stelesnením Boha na zemi, no pre mnohých aj nočnou morou, ktorá sa skrývala za oltárom. A tak sa uzatvára naše putovanie do temných dejín. Ak vás pohltil tieň stredovekého kňaza, nezabudnite, že to bol len jeden z mnohých príbehov, ktoré sa skrývajú v kronikách našich miest. Ďakujem, že ste sa vydali na túto cestu so mnou. A nezabudnite, že história má nielen tvár hrdinov a víťazov, ale aj temnú podobu strachu a bolesti. Dovidenia na budúce.